Mike, dokážeš to ovládať? No jasne, že jo, jebe ti. Však sa to ovládá jak normálne, keby si mal joystick v ruke, len namiesto toho máš myš. No, však to je jednoduché. Čo si sa pozeral do toho? Čo? Čo si sa do toho len pozeral? Nechal si lieť náhodou? Nie, to mám, načo, tak to viem. A Ne, jebe ti! Vyskoč. Mám to. Jebe ti! Mám to. Koko, ale hovno, nič som není. Úplne v pohode. A tam počať začalo fúkať. Dobre, kde sme robili tú bejskú chalani? Kde začal sa stretávame, kde? Ja bych řekl najlepšie je 13, no. Je 13? A to ja, kde napadlo také priebané číslo? Svido, čau, ty kokot! Malťák! Vakcinátor! Čus. Už máš sebe, či nemáš? Nemám, ale budu muset teď jít, no. No, čo lebo... Inak mě na mě deportujú, ty kokot. No. Jo, ja som slyšel, no, že oni lidi, co nemají vakcínu, tak nemůžou být jakoby na Maltě, že to jako nejde. No, že ty to proste potrebuješ. Či by som v 23 rokoch sa vyspal s 15 ročnou? Nie. To bolo pre stream a môžeme sa baviť normálne teraz. Radiačka ma tu žere. Počkaj, mám 180 radiácie, to je ako vybavené? Či mám šancu prežiť? Nemá šancu tu vôbec. A mám veľkú lekárničku, ale ani s tým? Ne. To ti nepomáže. Jeb na to, ty priebaný, daj mi rýchlo oblek nejaký. Ty si dobrá guma, čo ti jebe, to si jak nazbíral 180. Však som vbehol do nejakého kokotského černobylského reaktoru, ty koko, na pár minút. Bola stavečka, či zomreš prvý? Skapal som. Dobre, som prvý, oficiálne prvý mŕtvy. Čo sa dalo očakať. Klasika. Jo, tepe. Kokot! Chalani, nahnem medveď. Som piči! Čo tu robí kurva medveď? Ani nie som v horách, chápeš to? Dobre, ja som píši, nemám šancu sa tam dostať. Kto vybral tú priebanú pozičku na Ječko? Tam sa nemám ako dostať v Dementi. Máš nejakú novinku? Že prej ty a nejaká Klára? Kto to je? Klárkovička. Vám to jebe už na hlavu, oficiálne, chlapci. To nesmysel, to počúvam. Ja som v Bratislavu na parku a videl som tam resta proste s nejakou slečnou pri Tesle. Som zás mŕtvý, ty kokot! Nedojde tam nikdy, vypínam to do piče. Aj neviem, kde som skapal, ty kokot. Ja som to mal. Á, ty kokot! Zamrtvý, zás, ty kokot, vyjebane! Hieny ma tu zežrali. Daj si pauzu na 5 minút, budeš tu mať bagel už. Čo ti to jebe, že ma tu na jedna... Tomba, ty skurvene si tu niečo ponastával, oni ma naháňajú zvery. Čo ja tu bojujem o prežitie normálne, chápeš to? Bože, toto je nejaká nová oblasť, sme ešte neboli nikdy. Ty si kde? Počúvaj, jebe, tu sú normálne nejaká výťahová šachta a tu môže ísť dole kam si. To je metro. Metro, no. To tu nebolo, metro že? Metro na Slovensku. Dobre, som v metre úplne dole a ti hovorím, že také hĺbke som v živote nebol. Počkaj, to má nejaký loop, alebo... To nie je šanca, aby som... Prečo ješ pešo? Počkaj, nehovor mi, že ten výťah funguje, to mi fakt ani nehovor. Jeb na to. Som na trejnej arde. Ani slovo. Nie som počuť. Si skapal zase? Nie, išiel som 15 minút po schodoch a potom som zistil, že to je výťah. Pekne ma naložil ten tabak, chlapci. Mi to vystrelilo peru. Velo čo? Jak sa to volá? Velo niečo? Alebo... Velo mám dve. Jedno je Berry Frost a druhé je Ice Cool. Choď do piče už! Tomba, ty si vypatlaný kokot, fakt. Drenor. Vyzvedli mi, jak sa len tak zjaví v noci medveď, ty kokot. Presne mi to spravil ty. Kde ste mi dali vypadlanci ruksak? Kamarátko, tak vy ste jaký kokodí skurvený. Kto to spravil? Ja neviem, či máme začať. To je vždy najhoršie začať. Henty blázni idú ísť toho dobrý... Jak začať? Tak za chvíľu už pôjdete od rig. No, asi tak no. My už máme dávno začať. Ja už lancer idem robiť, kokot. Vám to jebe na to. Ty tam normálne zbieraš oné rastlinky. Autobatériu som našiel, ty kokot. A oni ženú na aony. No, tak ako... Ja mám podobu tabak, jasne som naložený, jebe ti, však toto by som nevydržal počúvať bez tabaku. Toto je bejska? No, to sem som išiel týždeň, však tu je jeden podstavec, ty kokot. No však, vole, čaká, čo chceš mať postavené? Čo ti jebe, sem som išiel hodinu streamu? Víš co, radši to lívni. Aha, počkaj, tu už si jeruš. Počkej si na príští ty renty, vole. No. Ty si taký fakt retardovaný, alebo to iba hráš? Žolo, kde si? Ja som ešte ani nevidel v tejto hre, dovieš, či si náhodou dneska podľaskrán, že ja. Ty by si mal byť medzi plebmi teraz, vieš, že by si mal dobíjať nás, rest.
Keby ste prežali do 10 minút. Jebkovia. 10 minút ani nespravil sekeru. Du. Ja teraz ti hovorím, že ja som si už som bol taký, že som si dal aj 3 cigy za deň, ty kokos. Ale teraz ti hovorím, že KS ma namotal ten vyjebaný tabak. A to je ako namotávečka strašná. To je čo? Počuješ ma, Svizo? Co to bylo do piči? Správ mi tam hneď ruksak, správ mi tam hneď ruksak, to bolo čo? Ale tě normálně rozebrali jak hovno. A to čo malo byť, ty kokry, tam vyzeral z luku? Stoj, Svizo, stoj, nehyb sa ani. Stojím, no. Ja schovám za teba. Vydrž. Svizo, okamžite zoberte veci vyjebané. Okamžite ich zober! A má ich pri sebe, kým tam prídem. Prosím, modrá, musí bejt modrá. Žltá, alebo... Musí bejt modrá, jakoby... Žádnou jinou barvu neberu, jenom modrou. Modrá, jo! Ty pičo jebeti! Kolik? No. A tu jsou ty kokos. Co jsem dal? Koliko si vyhrál ty prijebány? Já mám u sebe 9000 krepů. Ty jsi percentiak vyjebány. Podívej se na můj stream, Ty pičo jebeti! Kolik? No. A tu jsou ty kokos. Co jsem dal? Koliko si vyhrál ty prijebány? Miken, dokážeš to ovládať? No jasne, že jo, jebeti. Však sa to ovládá jak normálne, keby si mal joystick v ruke, len namiesto toho máš myš. No, však to je jednoduché. Z vás, kto tu je jediný, to dokáže Nio a ja, šoferovať ináš nikto. Jebe, na hlavu, no, ty. Počkaj, nejde potom rest. Definitívne ty. Vzlietni 10 metrov, choď smerom east, dopredu pred seba a vráť sa sebe na prístane. Tam je bejska, ty dement, opatrne, ty dement. Kam mám letieť? Dopredu trošku, aspoň 50 metrov a vráť sa späť. Kľudne môžeš pristáť už. Už by bolo celkom dosť. Ja idú dopredu, 50 metrov. Evžen. No a oto sa tam, Ike, oto sa tam, zvrtni to, sklop to a prelec sem. Jenom prudské pojmy, kokot! Ty kokot! Miken, však bej zade a Míšov, ty jebnutý. Nie, čo robíš? Miken! Pôjda, drž esko, nejeb to rukou, ty dement, rozbiež ju. Esko, drž, vyskoč. Vyskoč už. No ty si jebli. Dobre, pohoda, či? No. Ty to absolútne netušíš, ty kovek si. Ja to kraftím. A je už má. A kde si piči? No tak ako, kurva, tu si spodil. Tady som to udiel, tady som udiel ten blueprint. Čo si sa pozeral do toho? Čo? Čo si sa do toho len pozeral, nechal si lieť náhodou? Restu. Poďte skúsiť restu. Nie, že to mám, načo, tak to viem. Pedro, si som mal 8K, to poďte skúsiť. No ukáž. Koľko stojí jedna? Pomaly, prosím ťa, dobre? Tak to by jebe, halo, ty koko, dajdeš. Pomaly. Kam ideš, res? Čakaj, drž píšu, ak sa sústredím, ty koko, že to nie je len tak. Ja nechám, jak ti to tvoj mozog nekóduje, proste to je jednoduché, úplne. To sú káble, ty prijebany! Čakaj, ale to nemôžem naraziť. Pozor, tam je diviak. Id dozadu! Jako! Kam letíš? Drž píšu teraz. Jak sa otočím? A po, nie. Ne, jebe ti! Drž piču. Výstup, vyskoč. Mám to. Jebe ti! Mám to. Ty kokot. Jebe ti? Jebe. Ťažko sa to vláda na kokot. Pica skurve. Ale ješ funguje, kľud. Proste fázdiš za volán sadom. A ty čo? Počúva, to ty mi niečo hovoríš? Ty si to dojebal, ty tupec. Ale hovno, nič som není. Vieš, ak mi to trhá? Ale kokot, no jasné. Trhá kokot. Úplne v pohode. To sa pekne prijíma. A tam počkaj, začalo fúkať? Vy sa tie veci nevzali. Začalo fúkať. Počkaj, tu máme 100 ako... Čo spraviť so 100 fuelom? Ja mám pri sebe... pár. Ja, halo. Ty kokos, kúpedy. Prijem ho. Ty prijebaný, to dospravil. Ne, ja počúvam sa. Rýchlo pre mňa. To nás sočil, čo to spravil, nebeti? Kto je tu vedľa mňa? Okamžite pôjde pre mňa. Sme tu sami. Okamžite skáže pre nás. Som mŕtvý. To musel byť čofér, jeblí. Kto bol pilot?
Počkej, čo tam koko to nás hodilo dole, mi povedz. A normálne 250 fuelu mal schovaného. Tak, sebe. Ale počúvaj. To nebolo ukradnuté. Jebe ti? No jasné. To nebolo ukradnuté, prisám ti, že... Ja som bol v metre, ty kokot, a normálne som tam vylútil, chápeš? Áno, dobre. Počúvaj. Čet, koľko, som... 500 koľko som zobral toho fuelu, mi povedzte, z tej helikoptery? Počúvaj, ja som mal minimálne svojich 100. Dobre, prečo som mŕtvý? Jak ma mohol zabiť, jak ma mohol zabiť prasa, keď som bol v dome? Počkej, to tam tá svinia nevie po mne. Jeb na to. Dobre, utiam breč. Ja nesem skávať, prosím. Jeb na to! Svinia vyjebaná. Choď do piče! Kde som? Ok, som bližšie. Zaspoň, že pozbieram po ceste. Ešte raz, komiak to vymážem a hráte sami. Ideme Ulrik, či nie? Môžeme ísť. No, to si daj asi druhé miesto. Radšej? Mi neveríš? No, to teda neverím. Dám mi to dvaja? No a? Ja si podal solo. Svietiš? Som mŕtvy. Jebe mu. Pomoc! Pomoc! Idem. Som vo vode. Ty si fakt koko. To, jak dokážeš takto... Drž piču! Jak zahýlnem vo vode. Čo normálne. Musíš ísť na povrch sami. Ja zdochnem, ty kokot! Nero, prosím. Som mŕtvý, ty kokot! Čo ja pred nami po tme, že tam je vidím ani kokot, že normálne padlo do nejakej diery do piče. Jak by som hral na Alien Isolation. Však ale... Boha, to je neskutočné. Paralympiáda, ty vole, fakt že... Dobre, utopil som sa. Čo ti jebe, to bolo tragikomédia, kokot, úplná. No, však... Hlavný herec ty. Nio, poď pre mňa, kde si piči? Hore je grilovačka. Čak, ako ja tu zabijam sám celý ten Ulrik, aby som sa dostal k svojim vecám. Aj, dobre. Fuj, som rozkúzal do vrecušku tabakové, ti jebe, to je hnus. To je nechudné. Ale my sme dvojičky. Kokos, vy ste fešáci, vy ste sa našli úplne. Máte také pyžamo spoločné nejaké, jak majú one, vzťahoví ľudia? Spoločné pyžamka? My sme z malých detí ušili z kože, my sme to z kože novorodencov ušili. Ale ja som ich porodila predtým ešte. Čo ti? Fuj, to píče. Si dobre nechutná. Nechutnú frajerku máš. Čo si povedal? Nechuťáčka. Daj mi one, počkaj. Raz! Zoberiem granáčet? Zoberiem jeden granáčet. S tým istou... Klašem. Zájem prišla s ním. Á. Je, čím to hážem? Jeb na to! Kto to bol? Hlavne. Pavla! Ja som si teba kompenzovala. Počkaj teraz... Počkaj teraz, som zostal v šoku. Že koho mám streliť, ty kokot. Pome. Tak tebe, jak jebe. To bol kto? Okamžite ma healni. Či by som si honil cykulu, keby mám frajerku? No a? Proste ja viem najlepšie, jak na to, chápeš? To už my to máme proste v sebe. My aj keby fajčíme cicinu, chalani, tak presne to vieme lepšie fajčiť ako babi. Aj sebe samému. Prečo doma zabil do piče? Mňa zabilo prasa, ja som zomeril prasa, čo si predstav. No, to nemal chlap, ani nie chlap. Jediný, kto tu mal chlapa z nás je Žolo. Povedz, aké to bolo Žolo. Čakaj, tebe sa to páčilo? Povedz ty. Ty povedz. Keď ti mačkal trapezy, popri tom, jak ťa valil zo zadu. Ale prečo vrajíš noznom čís? O ne. Prečo nevrajíš v jednotnom čísle? Čo? V jednotnom čísle to hovor. Priznaj prvej sa. Prvej osobe, myslíš? Čiže by som, počkaj, by som priznal hneď ty jeblí, keby to je pravda. Prečo rozprávaš, koľko ti vieš, že som nemal chlapa? Ja viem, Žolko, čo si mal a čo si nemal. 15 minút! Počkaj, teraz tu bude tlak a govado, že? Poď radšej sem už. Ty koužinu, už tu len bežia kokot rýchlo! Tak ako, to myslím, že to bude easy. Jedna hlavy. Kamaráde, prebijam.
si myslím úplne. Zomrný. To jak ma rozjebá ten kokot. Dobre, parádička. Dobre, ideme radšej na tie skrepy asi. Rest. No? No, ideš? Na chvíľu? No jasne, neviem. Že kde to bolo? Lukáš? To tu nemáš bazén. No mám. Tak tebe to jebe na hlavu. Normálne je bazén od Albixonu. Čo ti jebe to? Čo ty máš za žúrku? Jebe, že ho dojdi na pivo, ty kokot. Tu je kľud. Kapitána tam nemáte? Rec. Poďme! Čo ideme potápať? Pripravte si nádychy. Čiže ale nevidím nič. Tak to si aj v Egypte bol, nie? Ja by som, takto som nebol, ja som nemal bombu. Ja iba šnorchel a plutvy. Ty si videl Nema? Nema som videl, jasné. Ty tam je kopec. Aj hviezdicu morskú? Jasné, tebe jebe. Videl som aj Murenu, či jak sa to volá? Aha, viem. Aj Mureny, aj Meduzy, aj Chobotnice, aj Korytnačky sa páriť som videl. Aj Žraloka, aj Manty, aj... No, jasné. Ja pridal kokot košak. Si predstav ty kokot, že tie korytnačky sa paria raz za 20 rokov. Oni keď idú, keď sú tehotné, alebo jak to povedať, tak idú nakliasť vajíčka niekoľko tisíc kilometrov na pláž, kde sa narodili, kde boli iba, dajme tomu, v zemi proste zakopané, si predstav. Oni sa vyliahnú, utečú cez pláž, jak to prežijú, tak ich unesú prúdy niekoľko tisíc kilometrov preč a za 20 rokov sa vrátia nakliasť vajíčka. Jak si to tie kurvy môžu pamätať? Po 20 rokoch, že tam prídu. A si predstav, že oni ak sa pária, to je šanca, to, oni sa nepária non-stop, jak ľudia alebo niekto, vieš? Oni sa ako sa len... pária? No trtkali sa predo mnou vo vode. A... ako? No boli také nalepené na sebe, priebano. A predstav si ty kokot, že ja som zrovna vychytal, keď sa párili, chápeš? Víš, aká to je šanca? To je strašne vzácne. Ja som sa bol aj pri vraku podapať. To bola jeba. No nebola zrovna vtedy čistá voda dobre. Tak to bol bola tam nejaká búrka, bola tam nejaká búrka. Nebol to úplne čisté. Kde vyplavilo to druhu? Pa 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 bum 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 mohol by. Dobre. Dobre. Bum bum bang. Ty si som počul, že ty si jazdil na skateboarde rest. No a? Aj si vedel voláčo, alebo si bol len taký, že máš skate? Jebe, ja som vedel. Ale základné píčoviny. Kickflipy a takéto píčovinky základné úplne tie najlacnejšie. Kickflip. No a? To by som možno aj teraz spravil ešte. Ale bavím sa o koleno. Olíčka, základné pičovinky. Kickflip. Kickflip, olíčka a ešte obyčajné, že si akéby urobil oli, ale 180, vieš? Hej, hej, to je... Také základné pičovinky. To je 2 no. A vedel si, aj na rampách si jazdil? Na rampách som jazdil iba raz a... Na skateboarde iba raz, ale na korčulách som jazdil na rampách. Ja som raz bol na rampe, my sme mali na dlhých dieloch takú železnú rampu. A tam som išiel a sa mi treky ohranu zasekli a rozjebal som si papu oroch. My sme boli vo Vsetine na rampách. Tam bol úplne taký, úplne že skatepark na Vsetine. A to bolo obrovské. A tam bol taká obrovská rampa, to volalo že Danger Bank, sa to volalo. A to bolo, ti hovorím, úzke, tak meter, čo si to malo, úzke. A to bolo prúdke a vysoké takým štýlom, že normálne na teniskách si tam nedokázal, teniskami si tam proste vyšlapal. To bolo tak prúdke, sa tam nedalo proste výsť. Cikoči tam neujebali skate? Na Vsetine? Tam neboli vtedy. Veď tam to bola taká halustika, ako nie, že tam neboli vtedy, ale oni... Vieš, čo spravili na Vsetine tí blázni? Ja to nechápem, jak to mohli spraviť. Ja som myslel, že som v zoologickej záhrade. Oni, keď tam boli, ja neviem, ako tam funguje teraz. Vtedy tam boli Rómovia, tak oni všetkých Rómov vysťahovali a uprostred mesta urobili akéby oplotenie a tam boli v nejakej bytovke uprostred mesta oplotení normálne. Prisám ti, oni tam boli normálne, jedno zo Vsetina je tam, funguje tam ešte alebo nie? Tam boli normálne oplotení tí kokot na nejakej bytovke. A isto ste im tam chodili robiť zle cez plotke? Nie, jebe ti. Im tam strekali kaser chudákom. Toho môjho kámoša Ujko, alebo tatko, nie, sa myslel, že Ujko. Tak on, to je kokot ináč, on išiel do basy kvôli tomu, že jedného prešiel. Že strohol volant do jedného, chápeš? Normálne, regulárne, proste. No, že normálne, že strohol volant do neho. Jak im jebe, ty kokot.
Možno nejak zaujímavý kamoš. Že takhle to bylo, udelal to taký, to politik Čunek, vysťahovali je za mesto. Čunek? Vieš, že halus? Že Čunek je ten môj kamoš, za kým som ja chodieval vlastne one. Do toho skateparku a ku ním. Čunikovi sa volali, sa mi zdá. Bude zás proti šedu? Hej, robíme ten event, čo aj minulý rok. Teraz bude mať ceny možno 2 až 3 tisíc eur, uvidíme. Uvidíme, ak sa vyjadri Kidrop, že koľko skinov dá, koľko nožov a všetkého, vieš. A King Green bude dávať nejaké kľúče, budeme mať 10x Mad Monk, budeme mať od Mobile Fox budú kryty, píčovinečky plus zľavy na Mobile Fox, keby si to chce niekto kúpiť 50%, sa mi zdá, nejaký kryt.